Moje meno je Lox A moje meno je Matej. a dneska tu máme 10 faktov o nás. Prvý fakt. Ako sa voláme? Ja sa volám Adrián Jakubek. A ja sa volám Matej Verovec. Druhý fakt. Kde bývame? Ja bývam v Čurnoviciach. A ja tiež bývam v Šenoviciach. Tretí fakt. Najobľúbenejší šport. Futbal a tenis. Hokej. Štvrtý fakt. Svoje najobľúbenejšie jedlo. Pizza. Pizza. Piatý fakt. Či máme nejaké domáce zviera? Ja mám korelu. Vtáčika. A ja mám psa. Baka. Šiestý fakt. Cez čo natáčame? Z kameru Samsung. Ale neviem si už spomenúť akú. Tak. Siedmý fakt. Aký máme mobil? Ja mám LG G4 LT. A ja mám Acer. Tak. 8. fakt. Kde chodíme do školy? Chodíme do školy do Bytče na ulica Mieru, obidvaja. Tak. 9. fakt. Kedy sme sa narodili? 6.9.2002. 3.2.2005. 10. fakt. Najobľúbenejšia farba. Moja najobľúbenejšia farba je zelená. A moja najobľúbenejšia farba je tyrkysová. A pre dnešok toto by bolo všetko. Jak sa vám videjko páčilo, dajte Like. poprípadne aj odber. Tak, čaute.